Tak zdravím, tu Erik. Troška prichrypnuté video bude dnes. A niečo si v ňom povieme o príčinách hádzavosti predných kolies na vetrieske. Stretol sa s tým už každý vetrieskár, že pri určitej rýchlosti, najčastejšie okolo 50 km za hodinu, sa rozkmitá volant a je to nepríjemná vec. Vyžaduje si to také komplexnejšie riešenie, lebo nie vždycky býva na príčine len jedna vec, ale napríklad spúšťačom bývajú kolesá a potom tie vôle v riadení nám to znásobujú a sa to takto prejavuje. Takže prvo tie kolesá. Toto rozkmitanie spôsobuje hlavne bočná hádzavosť kolies, ani nie nevyvážená, dynamická, ale bočná. Vo väčšine prípadov, keď som sa tomu venoval, tak vyváženie kolies pneuservise tomu nepomohlo, ale po premeraní kolies a výmene tých kolies krivých sa táto vec odstránila. Ako to kontrolujeme? Takže zodvihneme si predné koleso do vzduchu, položíme si nejakú ťažšiu vec vedľa neho, napríklad dlažobnú kocku, a pomalým otáčaním toho kolesa si meriame vôľu medzi tou kockou a pneumatikou. Ak je vôľa do tých 3 mm, tak to je ešte v poriadku. To nedáva impuls na rozkmitanie, ale na 3 mm, pol centimetra, dokonca som mal aj centimeter, to je už hlavným spúšťačom tohto celého rozkmitania. Takže častokrát to býva na príčine disk, ale aj pneumatika, dokonca aj nová pneumatika už som mal, nešla rovno a sa musela premiestniť dozadu a nahradiť inou. Takže do tých 3 mm, ak máme, tak to je v pohode. Potom skontrolujeme vôle, keď už je zodvihnuté koleso, montážnu páku zasunieme do kolesa, či sa nenachádza vôľa v kuželíkových ložiskách, v zíslom čape, alebo v náboji kolesa. Si môžeme ukázať aj na tejto náprave. Takže keď je zodvihnuté koleso, zasunieme do diery disku montážnu páku, pomykáme s tým a zistíme, či není vôľa v náboji alebo v kuželíkových ložiskách. Ďalšou príčinou môžu byť guľové čapy vybité, buď na spojovacej tyči, alebo na hlavnej páke riadenia. Tuto. Tam nesmú byť nikde citeľné vôle, viditeľné. To keď nám pomocník pomyká volantom, sledujeme, či guľový čap nemá vôľu. Takže keď toto máme skontrolované, tieto kolesá a guľové čapy, ideme ďalej. Tak, a niečo si povieme aj k týmto hlavným pákam riadenia. Na jednej strane máme normálny guľový čap, na druhej strane odpružený čap. Máme tu jednu novú páku, máme tu túto druhú, tu som včera opravoval, lebo tuto boli polámané strunky, tak som dal opravnú sadu do nej. Mimochodom to má chodiť takto stuha, keď to je v dobrom stave. No a častokrát býva problém tuto v tomto. Tam sú z každej strany misky, dve tieto strunky. No a niekedy dojde k zlomeniu tých struniek. Napríklad tejto bola zlomená len jedna. Nejak viditeľné moc to nebolo, ale už to spôsobovalo kmitanie volantu. Takže sa to rozobere, odskrutkuje sa to z tej páky riadenia, rozkrutkuje sa samotný čap, vyberú sa struny, skontrolujú sa tieto misky, všetko v akom sú stave a potom sa vymení vnútrajšok, prípadne aj celý ten čap, keď je vadný. Častokrát aj táto oválna diera sa tu môže vydrať, čo je veľmi nebezpečné a potom ten čap by stade mohol preskočiť. Takže tomu treba venovať náležitú pozornosť. Takže ako s týmto čapom. No. Tento čap tu má, neviem, či to vidno, taký kolík nuka. Na ten sa nasadí struna. Potom tam ide táto oporná miska s týmto výrezom k otvoru tuto.
Na toto musíme dbať, aby to bolo takto. Potom sa tam sunie čep. Takto. Druhá strana. Znova struna. Oporná miska. Zaskrutkuje sa tam tento uzáver, ktorý sa riadne dotiahne a zaistí. Vždycky dbáme na to, aby tieto dva výrezy boli pri tomto čape, lebo sa to pri skrutkovaní zvykne pootočiť a býva s tým potom problém. Takže tak. Keď je to poskladané, tak to musí ísť tuha. A hovorím, pozor na tie výrezy. To je jedna vec. Ďalšia vec. Keď tú páku máme zmontovanú, dbáme, aby tieto dva čapy boli v 90 stupňovom rozostupe od seba. To musí presne sedieť. Pretože keď to je stočené, tak potom dochádza túto zapretiu toho čepu do tejto hrany a vydiera jednak tú hranu, jednak ten čep. No ako som hovoril, táto diera, tá nesmie niesť známky, že by bola zväčšená tuto. Na to dať veľký pozor. To musí byť presný ovál. Dobre, takže keď máme hlavnú páku riadenia takto skontrolovanú a opravenú, inak toto častokrát býva tieto strunky, to niekedy majitelia si neuvedomia a to je základná príčina toho kmitania potom. To treba kontrolovať. To, aj na moje to raz za rok minimálne sa to mení. Tak tu ešte máme potom skriňu riadenia. Tam musí byť vôľa tiež vymedzená. Vymedzuje sa to v priamom smere, keď sú kolesá nie vytočené do boku. A to tak, že tu je taký zaistevací plech, keď je to v ráme namontované. Ten odstránime. Zoberieme dole tento kryt. Z toho odstránime túto zaisťovaciu podložku. Tuto na spodu vždycky býva zúbok, do ktorého to zapadá. Na to pozor pri montáži potom. Nasadíme, mám takýto vyrobený kľúč na to. Si kľúčik do tých zárezov a otáčaním doľava proti smeru hodinových ručičiek to priťahujeme. Podotýkam vždy, keď je v priamom smere koleso, lebo keď je vytočené a ju dotiahnete, tak potom v priamom smere bude zadrhať. Takže vždycky v priamom smere kolesa dotiahnuť tak, aby nebola badateľná vôľa, keď otáčame volant, aby hneď reagovala páka, ale aby nezadrhávalo. Keď nájdeme tú polohu, tak znova podložka, nájdeme vhodnú polohu, zaistíme to na ten kolík a dotiahneme to. Keď tak tmel sa tam môže naniesť, treba to odmastiť, tak samozrejme v ráme k tomu není taký prístup ako takto. Hlavne M2 vetriesky, takto je pôrod, to radšej vyberám skrinku von a takto nastavím, lebo tam je brzdič, hlavný brzdič a to prístup k tomuto to je strašne zlý. Takže si to môžeme shrnúť. Vždycky treba začať kolesami, bočná hádzavosť, meranie do 3 mm, skontrolovať vôle v riadení, hlavnej páky riadenia, sa venovať odprúženému čepu, ten je mnohokrát na vine, a takisto skrinka riadenia. Toto keď sa skontroluje, odstráni, neexistuje, že vetrieska bude hádzať volantom. Takže dnes asi toľko. Keď niečo vás napadne, napíšte do komentu. A sa na nič nezabudol už. Tak, majte sa zatiaľ. Všetko dobré v novom roku. Čaute. Takže ešte niečo, lebo pravda, že som na niečo zabudol. Pokiaľ dávate naspäť pôvodnú tyč vybratú z auta, robíte len opravu tohto čapu, tak si odkontrolujte len túto matku, polotáčky, snímte dole čep, vymente buď tie pružinky alebo celú opravnú sadu, dáte to naspäť, zakonturujete. Čiže táto dĺžka sa vám nemení.
No a pokiaľ vetrieska rovnako zatáčala na obidve strany, takže ani nič neriešime. Ale pokiaľ meníme celú tyč riadenia za novú, tá není nastavená, tak tam vždycky si treba potom zodvihnúť obidve predné kolesá do vzduchu a odmerať si na obidve strany rajd, či je rovnaký, či vytáča na obidve strany rovnako. Pokiaľ nie, tak sa to tu na tejto tyči upravuje, aby nebol problém pri zatáčaní auta. A ešte jednu vec chcem povedať, mnohokrát sa tieto skrutky držiace skriňu riadenia uvoľnia. Aj to spôsobuje potom kmitanie. Treba to sledovať, či je to riadne zatiahnuté. Musia tam byť originál skrutky s telom presným falcovaným, licovaným. Tie sa nemôžu nahrázať inakšími. Takže tak, riadne ich utiahnuť, prípadne dať lepidlo na závity a zatiahnuť, aby to držalo. Takže ešte raz majte sa. Čaute.